aj deti. Kde bolo, tam bolo raz jedno kráľovstvo, ktoré obliehali vysoké vrchy od juhu aj od severu. Kráľ bol udatný a silný muž, kráľovna múdra a rozvážna. Iba princezná bola akási osamelá a smutná. Zdalo sa, že žijú spokojne, až kým jeden deň nezavládla nad krajinou obrovská pohroma. Princezna sa prestala usmievať. Ani kráľ, ani kráľovná si s princeznou nevedeli dať rady. I na princa, jej brata, to začalo ako si doliehať. Nikto však nepoznal dôvod jej trápenia. Bolo to smutné obdobie. Dňom i nocou navštevovali smutné kráľovstvo statní mladíci, princovia z juhu aj zo západu, kočovníci z ďalekých krajín, ba i domáci hasiči, ktorí sa o jej úsmev snažili. Rozveseliť ju sa pokúšala aj jej dvorná priateľka, či princezné zo susedných kráľovstiev, no nikomu sa to nedarilo. Raz, jedného dňa, však princezna vyrazila na bál. Tancovala, aby zabudla na svoj žiaľ. Už keď sa zdalo, že ani tentokrát sa to nepodarí, do sály vstúpil akýsi junák. Bol krásny, urastený, no najviac princeznej učaroval jeho úsmev, ktorý vám neviem ani opísať. Obaja si okamžite padli do oka. Princezná vedela, že je to on, ktorý ju dokáže rozveseliť. Nebolo to jednoduché, no junák sa nevzdával. A tak sa to aj podarilo. Junák vrátil princeznej stratený úsmev a ona ho za to veľmi ľúbila. Žili spolu šťastne a spokojne, až kým junák nezačal navštevovať princeznu stále menej a menej, lebo musel ťažko pracovať vo vile svojho pána. Nebol to totiž žiaden princ, iba obyčajný chlapec. Princeznej začal chýbať jeho každodenný úsmev a od toho dňa medzi nimi zavládlo ticho a obavy. Ba dokonca sa úplne od seba odlúčili. Bola to junáková chyba a on to vedel. No netrvalo dlho a junák povedal dosť a začal o princeznu bojovať. Bojoval udatne, vytrvalo, so zápalom a zanietením, lebo vedel, že je to jeho posledná nádej. No už bolo neskoro. Princeznine srdce už ukradol niekto iný. A ten mladý junák si už k princeznej nevedel nájsť cestu. A tak ju musel nechať ísť. Junák princeznu veľmi ľúbil a trápilo ho, keď videl, čo sa stalo. Ale chcel, aby princezna bola šťastná a tak musel odísť do krajiny nekrajiny. No odchádzal s nádejou, že princeznu ešte niekedy uvidí. A tak, milé deti, ak niekde uvidíte tú princeznu, usmejte sa na ňu. Aby ste jej pripomenuli tento príbeh a toho statného junáka, ktorého úsmev patril iba jej.
Iba